Započuli napísané, zapísali započuté, živou ihlou, stehom krvi, do pulzujúcich strán knihy, do Božieho copyrightu otlačili svoje palce za východom z abecedy. Rodiny sú hroty rodu, z rodov zrodieva sa národ. Otrnený kruhom zbraní, obkrúžený silou piesní, tým hlaholom temných slabík, ktoré uchovajú deje, ako živá magma ohňa, prelieva sa láva slova, strháva i vyplavuje, definuje brehy rieky, na ktorých už stoja mestá, príbehov a staromýtov. Ľudia orú pôdu slova, lepia katedrály zo slín, sadia do nej nože vraždy, na ktorých je krv batoliak, šašovia sa dávia slovom, slepí krti zapisujú čiernym nechtom svoje story, zovšadiaľ sa valia slova zovšadiaľky, syntax hluku zahlcuje úzke škárky tích a mlkvot, diabol rozosieval slova proti dlani rozsievača, slovo namnožené slovom ako červia infekcia. To je situačná mapa nepresného tisícročia. Nad obzorom zmlkava sa, čierne slnko padá do dier, street artové hviezdy blčia, žiarou pekla z čiernych reklám, mesiac z papundekla visí nad okrajom apokalypsy, jazdci nabodli už tiene, vlčích mláďat, ľudských vlčat, za posledným prorokom sa kolíšu slepé dvere, studňa vyvrhla svoj prameň, lež požiar sa ďalej šíri ako lepra po tapetách, ako sen, čo pretne viečka. Na to všetko Boh sa díva okom mlčanlivým, mlčí slovom Božích oziev, tvár zazipsovanú jazvou, núka krvilačným pestiam. Adam dal posledné meno, už je všetko v katalógoch, už je všetko spočítané, zakreslené, vykostené. A Boh mlčí strašným slovom, tým predslovom veľkoticha, ktorým dýcha celý vesmír, na plénatu ľudských ľudí. To, čo bolo, stále trvá, ako v Borgesovej knihe, čo sa opäť stala pieskom. Boh sa díva nesúdivo, narieka bezhlasným plačom, jeho dlane lejú svetlo na prorokov vo výslužbe. Bože, sní mi z ramien rúno, odvolaj ma z tvojej služby, daj nech všetky moje slova nadobudú silu slzy, ktorou tento svet umývaš, povolaj ma mlčať s tebou, v bezčasí čias vo večnosti, keď sa stvorenie zascvrkne do jedného tvojho slova.